Marvel obsadil úlohu Adama Barlocka. Superman bude bisexuál a seriál Hawkeye odhaluje novú vianočnú ukážku. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start! Pokiaľ do Google napíšete ten herec s divným obočím, pravdepodobne na vás vyskočí fotka Willa Poultera. A práve ten bol obsadený do úlohy Adama Barlocka, jednej z najsilnejších postav Marvelu. Informoval o tom režisér James Gunn, ktorý už o pár týždňov začne nakrúcať film Strážcovia galaxie 3. Adam Barlock bol prvýkrát spomenutý v podtitulkovej scéne druhých Strážcov. Je ultimátnou umelou vytvorenou bytosťou. Tak dúfame, že za tento film dostane zaplatené. You guys are getting paid? Už sme vás informovali o tom, že Superman bude čiernoch, avšak tentokrát bude aj bisexuál. Presnejšie pôjde o Jonathana Kenta, syna Clarka Kenta a Lois Lane. Stane sa tak v komikse, ktorý vyjde 9. novembra. Jeho partnerom bude Jay Nakamura, mladý reportér, tiež so schopnosťami. Tento Superman sa dokonca stará aj o iné problémy súčasného sveta. Protestoval proti klimatickej kríze, hlásil lesné požiare, či zastavil streľbu na strednej škole. Ho, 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 ho! Už nasávate to čáro Vianoc? Nový teaser na seriál Hawkeye je totiž plný vianočnej hudby a atmosféry. Zároveň sa dozvedáme, že 24. novembra uvidíme hneď dve epizódy. Celkovo ich uvidíme 6. Tiež dostávame viac scén s mladou Hailee Steinfeld ako Kate Bishop. V seriáli sa dokonca ukáže aj Florence Pugh ako Jelena Belová, ktorá podľa všetko bude chcieť zabiť Clinta Bartona. We're out of regular arrows. Oh my god, trick arrows? Your arrows more dangerous than that one? A pri Vianociach ešte ostaneme. Disney Plus odhaluje prvý trailer na nový film zo série Sám doma. Samozrejme opäť bez Kevina McAllistera. Štafetu po ňom preberie Archie Yates ako 10-ročný Max Mercer. Film Home Sweet Home Alone dorazí už 12. novembra. Ho, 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 ho. Režisér skvelého hororu Sinister odhaluje jeho novinku The Black Phone. V hlavnej úlohe zásadného vraha sa ukáže Ethan Hawke. Báť sa budeme 4. februára 2022. Pozrite si prvý trailer. I'll scream. I'll scratch your face. This face. Prvú ukážku dostal aj nový Scream v poradí 5. horor zo série Vreskot. Dokonca sa môžeme tešiť na návrat starých postav. Ikonický maskovaný vrah Ghostface bude zabíjať 14. januára 2022. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Nezabudnite na odber a like. Čiže sa môžete prijať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. Vidíme sa budúci týždeň. Čaute.